Dobrý deň, milí priatelia. Dnes som si so záujmom prečítal rozhovor jedného z organizátorov študentských pochodov Davida Straku a musím povedať, že mi ho tak trochu prišlo aj ľúto. On za to zase v podstate ani nemôže. Pretože všetko, čo rozprával, vychádzalo tak z celej tej mediálnej bubliny, ktorá tu už rok trvá. A sám vlastne ani nevedel, o čom je samotná kauza Gorila. Aj v prípade Baštrnák hovoril absolútnu nepravdu. To, čo som povedal pred rokom na otázku poslanca Národnej rady pána Rajtára, ktorý mi položil v pléne, že či som prijal nejaké peniaze od pána Baštrnáka alebo jeho firiem, a moja odpoveď bola vtedy a je rovnaká aj dnes, kedy som povedal, že od pána Baštrnáka, jeho firiem, či už priamo alebo sprostredkovane som žiadne peniaze nikdy nedostal, pretože skutočná pravda je taká, že ja som zaplatil pánovi Baštrnákovi za obchodný podiel, ktorý reprezentoval 2 byty v dome, v ktorom bývam, čo som považoval za prirodzenú možnosť získať takúto kontrolu nad bytmi v mojom susedstve. A takto je vlastne aj s väčšinou kauz, ktoré sa odohrávajú, že pravda je niekde inde a čo je podstatné, je pocit, ktorý sa vyvoláva v spoločnosti a na jeho vlne potom prichádzajú ďalší ľudia, ktorí nemajú žiadne informácie o tých veciach, ale sú rozhodnutí o tom, že to bolo nesprávne. Preto si myslím, že zrovnajme si fakty a prídeme na to, že situácia je presne naopak.